Tak a pôjdeme si natočiť nové halloweenské video. Máte sa na čo tešiť. Predtým sa posilníme halloweenským nápojom na zdravie všetkým. Keďže je to halloweenský špeciál, musíme si nachystať aj igelit, keby tu striekala náhodou krv. Tak, je to nachystané. Dobre. Vážení diváci, Nešetríme, musíme veľa. Idem pre nožik. No choď a zoberaj ten malý. Bude striekať krv, vážení priatelia. Tento? To zatiaľ máme takto oči. Nos tie štvorčekové asi takto. Takýto trojuholník či štvorec? Alebo chceš nejaký kruh? Trojuholník. Takýto istý alebo opačný? Opačný môžem dať, nie? Čakaj, jak? Akože špic bol ako opačný, takto som myslel. Áno. Môže? Tak? Áno. Áno, môže byť. Áno. To vyzerá trochu jak brána. Počkaj, ja ešte aký nožík? Zatiaľ máme takýto vymysel, priatelia. Vidíte? No a teraz mi povedz tie ústa. Špicáte, musíš to mať pekne špicáte, nech to zožere človeka. Urob to upíra. To dva, aj tu dám jeden, tu spodu či nie? Nie, to by vyzeralo divne. Dva stačia, takto? Tam ešte tam. Tuto ešte dám? Tam ešte daj. Že len zhora pôjdu zuby. Aj tuto. Už. To môžem zväčšiť takto. A tu tam ešte takto. Že takto budú zuby. A tuto ešte do stredu môžeš. To pôjde preč. A ešte do stredu môžeš. Kde? Tam ešte jeden, tu? Aha. Very good, very nice. No, very nice, very good, very good. Nice, máme to. Nice, máme to. Môžem do toho. Neviem, ako to vidíte, čo poviete, tak je to halloweenské, robívate si tiež halloweenskú tekvicu. Toto ešte urob ten kruh. Kruh, to by musel otvoriť. Ja do toho chcem krásne zapichnúť, aby som to vymysel oči. No, no, či môžeš potom, že ja to musím vydlambať, len pozor, aby nestriekala krv. Čo poviete, neviem, či sa vám to moc leskne, alebo ako. Jakým nožom to vyrežem, hol? Ako to vidíte na kamere? Vidíte to dobre? Vyzerá to dobre. Dobre, to vidíte na kamere, že? Ešte urob tu hore ten krúžoček. Ten krúžoček, áno. Krúžoček. To by sme mali. A toto spravíme, čo takto krúžok, však to nám stačí? No, krúžok, krúžok. Dobre. Takže zapichneme to úplne presne. Okamu, takto je divný. Takto? Takto, ne? Tak len si to neposúvaj, to drž a nech ti to neuteká. Tak. Alebo si zober ten druhý, s tým zapichneš lepšie možno. Máš pravdu. Tým, tak a zapichne len domútra, tak. Len si ju pridrž. A už teče krv. Vidíte to, vážení priatelia? Či to necháš na mňa radšej? Ja sa pôjdem. Pozrieme sa, či si... A ide to. Či si... A ide to. Či si odreže prst, alebo si neodreže prst. Tak. Orcekal som tam trošku, a to je jedno. Čo sa? Halloweenský náboj. To je víno. Nie, je to víno. Režem takto. To je najlepší nápad, aký som... Prejskot! Ideme otvoriť hlavu človeka. Počkaj, mám to takto. Počkaj, a stále to je takto. Prečo to mám hore nohami? Toto to mám dobre, prečo mi to... Teraz by mi to malo... Tak, toto som. Nevedel, ideme poďme. Otvoriť. Mozog! Videl ťa mozog! Nero, pafuj. Mozog! Mozog. Mňam, to je dobrý halloweenský nápoj. Ak sa vám naše video páči, nezabudnite dať like, odber a zvonček. Poradne to tam namoč. Namoč? No. Natoč. Podnišie. No, hlave naondené. Oh. To je.
later. Režem nos. Prestaň! Idem sa len pozrieť, že čo sa... Oni to vyrezávajú. Mohol by som to vyhodiť? Nie. Jejt! No, tak idem oko jedno. Jedno? Ty ideš robiť dve oči, ja chcem urobiť nos. Takto. Uno momento, momento. Urobíme ho takto. Akčné zábery z akčnej kamery. Nie je to vôbec akčná kamera. Je to nová kamera značky. To je jedno, tak. Nikon. Takto, môže byť. Niekto tu letel, nejaká baba, ježibaba. Máme dvoch škrečkov. Majky o tom vie. Piero ich zjedol. Nezjedol, máme ich, jasné, že ich máme. Nedal by som zjesť našich krásnych škrečkov nikomu. Našich maličkých, babetko, nosím, bobotinko. Naše chicken nuggetky. Keby si tak vybral a doniesol sem, to by bolo. Tak, tuto sú naši. Hlovínsky škrečok. No. Nehryze, je dobrúčky, je milý. Je proste náš, je to naša vočička. To je taká zmena po tých všetkých videách, ktoré... To sú taká zmena po tých všetkých videách, ktoré pre vás točím. Ale myslím si, že nie je problém natočiť aj takéto trošku z iného súdka video. Aj na čo ona sa práce, lebo sa teraz zobudila. My sme ju zobudili. Bojí sa. Kvôli vám. Bojí sa. Za to, že sme ju zobudili, vás poprosím, dajte lajky. Ona si to zaslúži, odberí. To vytraseme tuto mozgy z tohto upíra. Náš svetlonos alebo helloweenská tekvica je vyrezaná. Môžeš zobrať vreskota sem. Ohoj. Ovočičku môžeš ukázať. Vidíte, aký tu je neporiadok. Odhalili sme, kto bol vreskot. Kto bol vreskot. Teraz v hlavných úlohách. Vreskot. Nikto tam nie je. Ha! Toto je vreskot. Áno, celú dobu mala vočička na sebe masku. Ďalej tu máme svetlo nosa. Prajme vám krásny helloweenský. Helloweenské party. Ešte vyrezáme. A teraz si zapálime sviečku a budeme mať vočičku. Čaute.